Ahojte priatelia, dneska teda idem zalakovať tento obraz, ktorý som maľovala damarovým lakom a tak poďme na to, ukážem vám to. Tak, obraz som zalakovala, ako vidíte, možno to trošku aj vidno, takto už je zalakovaný. Bude teraz taký týždeň snúť, ak bude slniečko, takže pekne vyschne a potom už môže ísť k svojmu majiteľovi. Len pripomeniem, obraz má veľkosť 30x40, je to olejomalba na plátne, je maľovaný aj po týchto bokoch, takže nepotrebuje rám. No a ak sa vám páči, chceli by ste ho mať pre seba alebo niekomu darovať, nech sa páči, napíšte mi. Ahojte!